Ahoj, já jsem Klára z prémiových madrací a dnes se specialistou Igorem podíváme na to, jak vybrat madraci Innova. Poďme Igor říct víc. Je to, Klári, úplne jednoduché. Orientujte sa iba podľa svojej váhy. Model Soft je vhodný pre ľudí do 80 kg, takže naozaj ľahší spáčik. Model Pro je vhodný pre váhy 60 až 100 kg, úplne perfektný pre partnerov, kde sú treba trošku rozdiely vo váhe. A model Max je vhodný pre milovníkov tvrdšieho ležania a pre ťažších spáčov od 110 do 130 kg. Pretože matrace Innova vlastne obsahujú tú najmodernejšiu konštrukciu. Sú to asi najlepšie ortopedické matrace, ktoré na slovenskom a českom trhu môžete kúpiť. Pokiaľ vás bolia kríže, pokiaľ máte úzol medzi lopatkami, bolí vás krčná chrbtica, tlačia vás sklby alebo máte artrózu, toto všetko tieto matrace dokážu krásne vyriešiť. Takže ale vy nemusíte riešiť, že bolí ma to alebo tamto, ktorý model by bol pre mňa vhodnejší. Každý z nich orientujte sa naozaj iba podľa svojej hmotnosti. Tak to je jednoduché. A kde tuto madraci môžu pořídit? No tak samozrejme Prémiové matrace SK je tá správna adresa, kde predávame tie skutočné ortopedické matrace, ktoré vám zmenia život. Takže ak chcete naozaj zainvestovať do zdravého spánku, tak matrace Innova sú tá správna voľba. Skutočné ortopedické matrace, ktoré zmenia váš život. Sme Prémiové matrace, jednotka pre zdravý spánok.